Hľadáte unikátnu nehnuteľnosť na bývanie aj podnikanie v duchu rodinnej atmosféry? S puncom osobného prístupu k tradične vracajúcej sa klientele? A aby ešte sa nachádzala na ceste do turistických a lyžiarskych stredisk lanoviek a atrakcií Tatranskej Lomnice a Starého Smokovca pod štítmi Vysokých Tatier? Tak my také čosi teraz pre vás máme. Nech sa páči, vítajte a pozerajte sa ďalej. Rodinný, novopostavený penzión prepojený s rodinným domom, nachádzajúci sa v turisticky známej oblasti pod končiarmi Vysokých Tatier v Starej Lesnej. Nachádzajúci sa tak v prostriedku cesty, odkiaľ sa celkom rýchlo dostanete k lanovkám lyžiarskych stredísk alebo turistických chodníkov Tatranskej Lomnice alebo Starého Smokovca. Možno aj preto je táto lokalita tak vyhľadávaná. Umiestnený je na konci jednej z uličiek. Teda máte pocit, ako keby ste boli v slepej ulici, čo len dotvára to dokonalé súkromie a pokoj, ktorý tu už tradične vracajúca sa klientela nachádza. Postavený je na veľkolepom 12-árovom pozemku, čo dovolilo si vybudovať aj dostatok parkovacích kapacít pre jeho návštevníkov, ktorí tým pádom nemusia parkovať niekde na ulici, i keď aj na nej by sa parkovať tiež dalo. Jeho nádvorie ukrýva v sebe niekoľko cestičiek k jeho krásam, ktorými vás postupne v tomto videu prevedieme. Začnime reštauráciou, kde si budú môcť vaši hostia vychutnať nejakú dobrú špecialitku, ktorú pre nich nachystáte. Skvelý, osviežujúci drink si budú môcť dopriať napríklad pri tomto bare. Stretnutie priateľov alebo oslavu vašim klientom viete zorganizovať aj pri praskajúcom ohníku tohto krbu v tomto milom salóniku, kde si užijú súkromie a rodinnú atmosféru a budú na ňu ešte roky spomínať, že ju oslavili práve vo vašom penzióne. Všetky tie kulinárske dobroty, ktoré len vy viete pre vašich hostí nachystať, môžete pripraviť v tejto na to uspôsobenej profesionálnej kuchyni, ktorá už len čaká na to, že sa jej ujmete a začnete v nej tvoriť. Vašim hosťom sa povenujete odtiaľto, z tejto recepcie so zázemím, kde nájdete všetko potrebné k tomu, aby ste sa o svojich hostí plnohodnotne a hlavne hneď a k ich spokojnosti povenovali. Všetky izbičky budúceho vášho penziónu sú vybavené kvalitnou postelou, kde sa vyspíte tak, ako už dávno nie. A všetkým potrebným, čo k dobrému pobytu v nej potrebujete. Minibar s chladničkou, priestrannými skriňami a vešiakmi a samozrejme televíziou s bohatými programami a internetom, ktorý je k dispozícii pre vašich hostí v celom penzióne. Každá z izbičiek má aj kúpeľňu s WC a sprchovým kútom, ktorý vašich hostí po takej dobrej túre alebo lyžovačke skvelo osvieži. Na tomto najvyššom poschodí nájdete aj mini kuchynku, kde viete operatívne pre svojich hostí nachystať niečo dobre pod zub a tak ich príjemne prekvapiť hneď po príchode k vám. Predstavte si, že je vonku príjemne a vy máte pre svojich hostí nachystané vychýrené špeciality, hoc aj na tomto grille, pre ktoré k vám prichádzajú až z ďalekého okolia. Tak aj na tejto terase ich viete pre nich podávať. A chýr o tom, ako sa u vás mali dobre, sa bude niesť ešte ďalej. A tak sa k vám budú vrácať nielen oni, ale aj ich priatelia a známi. No a také dobre orosené napríklad pivko si viem predstaviť, že si budú vychutnávať do neskorého večera aj v tomto príjemnom krytom altáne, až sa im na tie túry ani nebude chcieť ísť. Sú chvíle, keď je podujatí viac a vy máte dilemu, kde ich všetkých poukladať tak, aby sa vzájomne nerušili a vedeli si príjemné chvíle užiť medzi sebou v súkromí a v pohode. Jednou z takých možností môže byť aj táto zimná záhrada. Je tu príjemne dostatok svetla a kontakt s okrasnou záhradou, ktorá je hneď tu vedľa a dotvára zaujímavú útulnú atmosféru. Vaše možnosti samotným penziónom nekončia, naopak začínajú.
Je prepojený touto chodbou s vedľajším priestranným rodinným domom. Tu nájdete aj množstvo miestností, ktoré môžu slúžiť na skladovanie, pranie, žehlenie, všetkého potrebného k tomu, aby ste zabezpečili pre vašich hostí a aby sa tu cítili príjemne, v čistom a voňavom. Samotný rodinný dom prepojený s penziónom je rovnako veľkolepý ako penzión sám. Prízemie je ako srdce domu, kde si môžete oddychnúť v súkromí a oddelenie od vašich hostí. Poschodie disponuje ešte ďalšími 4 izbami, ktoré poskytujú vám a celej vašej rodinke, ktorá sa bude starať o hosti penziónu, dostatok priestoru a súkromia, aby ste tu boli všetci šťastní a spokojní a aby vám vaša práca nosila len samú radosť celé roky, ako je tomu dnes. No a či to bude váš rodinný dom, alebo jeho kapacitu využijete a ponúknete ju pre vašich ďalších hostí, to záleží už len na vás. Na každý pád možnosti tu sú a je len na vás, ako s nimi naložíte. Tak ako, vedeli by ste si predstaviť pokračovať v takomto rodinnom podnikaní a tvoriť a budovať to vaše meno do sveta, aby sa hostia práve k vám pre vaše hotelierské a kulinárske umenie vracali až z ďalekého sveta? Možnosti tu pre vás ležia a ja budem veľmi šťastný, ak budem môcť byť pri tom a odovzdať vám kľúče od vášho šťastia, ako to pred dávnymi rokmi zažili dnešní majitelia. Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívanú investíciu.